Chrbata čoho? To ja. Chrbát vlka. Nie, to nie je vlk. Také maličky nemá vlk. Ani malý taký nemám. To je chrbát, posarajte. Vidíte? Albo od zajaca. Aj tu sú kosti. Nevidno veľmi dobre. Aj tu. Vidíte? Aj tu. Všade sú tu kosti. Ľudia. Prišiel volk a trhal perinu a išiel kde tam na juh. Tu máte A aj. už sa navrátil. Možno tu chodí v noci. Alebo iška. Oliška také nemá veci. To sme všetko toto tam nachádzali. A Toto máme z domu všetko. Počkaj, ticho. Tu máme toto z domu, toto máme z domu, toto máme z domu a toto sme zobrali. Tak? Nejako, že nezobrali. nemusíš všetko komentovať. Tam mám Kiko Mobile, to ona. Tu máme ten sprej, takže to všetko poskladáme a pôjdeme head. Takže čaute. Pozdravte sa. A ešte ideme do jedného domu. Pozdravte sa. Aj no, aj ideme ešte do jedného domu. By mal tam byť, začate. Takže, no to čo má druhý diel? Tam toho domu, hej? Takže čaute. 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 Ešte